časomiera veľmi nehrá úlohu. Uvidíme, len ide o to, že kto koľko. Zlata nájde. Koľko máte kýbov? 4 majú. Každý má 4. Danka, on odpadne. Z uhliku nevidím, to tady akože skôr mutený. Ešte si to a komu máme držať palce, keď to boja sprekazená? To je jedno, naši sú naši. Ale ty nesmíš dávať vodu do skomavky. Nie, ja... Hej, Džugi, ty musíš na sucho dreť. Na sucho udreli. Už mám čapicu. Nech je sranda, no. Ešte pičku ne. Jo, čapičku ja si priplatím. Dobre, počúvajte vážení, žiadna časomiera. Jeden skončí, druhý skončí. Vzájomne si to spočítate. Poďme. To je lepšie. Vyšti! Danka, Jano! Jano, Danka! Pripraviť sa! Nezabiť sa! Dajte si ešte, podajte si ruku, hej, predtým sa poprosím, podajte si ruky predtým. Jano! Jano! Posledné šaty mám. Pripraviť sa! Pozor! Start! Ty robila, čo mužka vyberá. Vyberaj! Makaj, ideš, Jano vyberá. Jana vyberá. Ale vyberá zlato až po doližovaní 4. kýbla. Nie z každého. Teraz poprosím, veľký potles podbudujeme. Spolu! Poďme na to, poďme! Drugi, aby som sa neponáhľal. Poďme na to! Slovensko! Danka, razila, porazila. Slovensko! Slovensko! Danka, ideš? No, konečne mi hľada to môj. Užmývateľ? Mužnejší. Dobre, je to dobré. A ideme. Chlapci, poďme do toho. Hej, chlapci, hej. Jano, nenechaj sa! Poďme do toho. Poďme, chlapi, poďme do toho. Ani tak je. Nemohli. Nebojím sa nikoho. Poďme. Žuby veľa si si nasypal. Dani, ideš! Zatiaľ je to vyrovnané. Chlapi, poďme. Jano, záber! Banka, Jano, nenechaj sa to! Jano, záber! Jano, záber! Viem, čo to je. Jano, poď! Ideš! To už nemôže. To už nemôže. Poďme, chlapi, poďme do toho. Hej, poďme do toho. Hej, Jano je naša záchrana. Hej, naša záchrana. Hej, Jano, Džugi musí vyhrať. Hej, poďme do toho. Hej, poďme do toho. Poďme, Džugi. My sme chlapi, my máme všetko, hej, my máme všetko, hej, nájdeme všetko. My sme chlapi, my sme lepší, hej, my sme lepší, hej, my sme
lepší, hej. Poď, Janko, zás! Takže to je druhá vec, ktorá teraz nastáva, áno. Keď čakáme, Janče, druhá místo, Trebišová. Nemám za to treba. Ja mám iba jednu. Ale peknú. A prírodnú ako ja. No, tak gratulujem. Je to jasné. Jugan to vyhral. Ja som to varila na čas. Dákaj sa do plénu, to preto. Ja